Volám sa Margita Bitterová a tu je moja škola, základná škola Gymnázium s vyučovacím jazykom maďarským na Dunajskej ulici. Prečo tu vlastne učím? Poďte, pozrieme sa. Verím, že vzdelávanie dokáže meniť životy. Aplikovanú ekonómiu vyučujem ako externý učiteľ v 3. ročníku gymnázia v rámci programu Junior Achievement už od roku 2002. Som nesmierne hrdá na to, že vychovávam generáciu žiakov, ktorí sa zapojili do tohto programu, zdôrazňujúc aj dôležitý faktor, že ide o gymnázium a nie o odbornú školu, ktorá aj takto podporuje rozvoj kompetencií žiakov v oblasti ekonómie. Hodina v mojej triede nie je obyčajné vyučovanie, je priestor, kde sa teória mení na skutočnosť, kde sa z nápadov stanú reálne produkty a služby. V mojej triede neexistujú hranice tvorivosti. Je úžasné vedieť, ako sa študenti dokážu tvoriť jeden tím, ako sa vedia vysporiadať s problémami, ako počas roka sa stanú zodpovednými podnikateľmi a manažérmi. Naši študenti sa pravidelne zúčastňujú národných aj medzinárodných súťaží a dosahujú vynikajúce výsledky. Výučba, motivácia a podpora študentov je náročná a zodpovedná činnosť už aj z tohto hľadiska, že sa to deje v bilingválnom prostredí. V tomto je mojou oporou moja kolegyňa a zároveň konzultantka Aniko, ktorá mi pomáha vo všetkom. Keby výchova mladej generácie pre život a prax nebola mojím koníčkom, nedokázala by som ich viesť už 25 rokov. Tvrdím, že najväčšou odmenou učiteľa je vidieť, ako žiaci prirastli